Eška hádzana Detva na svoj prvý majstrovský zápas cestoval do Topolníkov. Prvé kolo hádzanárky z Detvy nehrali kvôli zastaveniu činnosti ČACO, tak družstvo okolo trénera závodného malo týždeň viac sa pripraviť na novú sezónu. Lepšie do zápasu vstúpili domáce hráčky, aj keď skóre otvorili naše hádzanárky. Stav v 10. minúte ukazoval prospech Topolníkov, ktoré vyhrávali 3-1. V 12. minúte bol stav vyrovnaný, ale v tohto momentu naše hráčky prevzali zápas do svojich rúk. Počas zápasu došlo k niekoľko tvrdým súbojom. Avšak naše hádzanárky sa vedeli rýchlo s tvrdou hrou vysporiadať a rýchlo rozohrať. Naše hádzanárky si počas zápasu vytvorili niekoľko pekných kombinácií. Výborne hrajúca Chebeňová sa často púšťala do individuálnych akcií. Avšak tvrdá hra z oboch strán vyústila k jej zraneniu. Naše hádzanárky sa predstavili na palubovke Topolníkov v pozitívnom svetle. Dobre fungujúca obrana, plnenie taktických povinností, priebojnosť a kolektívny výkon od brankárky až po hráčky sa stali kľúčom k úspechu. Eška hádzana Detva vyhrala nad družstvom Topolníky 15-12.